V slovenskom znení Marián Mieska, Richard Stanke, Vladimír Bartoň, Štefan Koška, Petra Polnišová, Zuzana Kocúriková. Hudba, spev, animácia, strih. Anabela, Vianočné želanie. Na štedrý večer sa plnia všetky želania. Tieto Vianoce neboli žiadna výnimka. Aj Santa sa má na čo tešiť. Túto noc sa totiž na malej farme v Tennessee narodilo teliatko. Tak sa začína náš príbeh, ktorý navždy zmení život malého chlapca. Vítajte v Toolbridge. Ľudí 365, kráv 625. Ups, 626. To teliatko sa volalo Anabela. Malo vlastné želanie, no nebude to náhoda, že prišlo na svet práve, keď vládla vianočná pohoda. Ozdobme strom hviezdičkami, tralalalala. Nech je radosť medzi nami, tralalalala. Pokojne, Uško. Musíš uznať, že Emily je odvážna. Je na nášho Billyho dobrá. A to sa nám páči, však? Veselé Vianoce! Ahojte, veselé Vianoce! Aj detko Baker na Vianoce veril, ako sa len dá. A tiež v hlave nosil jedno želanie. Ale pre seba samého nechcel nič. Poďme ďalej, pán Baker, tu nezastavujte. Jeho želanie patrilo synovcovi Billymu. Billy mal totižto jeden malý problém. Čo je to s tebou, Billy? Nezaspievaš nám? Ja, už zaspieval Tichú noc. Bucky a Buster Holderovci, ako môžete byť taký krutý? To, že Billy nerozpráva, neznamená, že nepočuje. Nevidíte, že má uši? Choďte preč! Áno, vypadnite. Ste obyčajní bitkári! Neboj sa, Emily, ja sa o to postarám. Nechcete ísť s nami vinšovať, chlapci? Moji chlapci nikam nepôjdu. Dobrý večer, Gus. Veselé Vianoce. Dobre vie, že my na ne neveríme. Gus, ty si nepamätáš, ako sme chodili vinšovať? Mal si rád vianočného ducha. To bolo predtým. Teraz je to inak. Mali by ste ísť. Hneď ako naštartujem, poberieme sa ďalej. Nechceli sme vás obťažovať. Hej, Buster, zabudli ste si darček. Veselé Vianoce! Podľa ich správania to vyzerá, že pán Holder a jeho chlapci nenávidia Vianoce. Bucky a Buster sú podlejší ako vlci. Dúfam, že im Santa Claus nenechá pod stromčekom nič okrem bábik. Niečo im nechať musí.
Konečná, Emily. Nebola to sranda, Billy. Spievali sme kolody, teda nemyslím len spev, ale že sme boli dnes vonku. Ahoj, Billy. Dobrú noc, pán Baker. Veselé Vianoce, Billy. Áno, Emily vždy vedela, čo mal Billy na mysli. Hej, upokoj sa, uško. Asi by som sa mal pozrieť, čo sa to tam deje. Nechceš ísť so mnou? To nič, synak. O chvíľu ťa prídem uložiť. Čo sa to tu deje? No pustite ma. No pozrime sa. Vyzerá, že hviezdička dostala tento rok vianočný darček predčasne. Je to krásavica. Áno, Scarlett. Aj ty si krásavica. Ops, niečo sme zabudli. Nechceme, aby ste prechladli však. Tak. No, so starou stodolou si poradím, ale s Billym je to ťažšie. Nič sa nedeje, Slim. Snažil si sa. Priatelia, veselé Vianoce. Už si na toto priveľký. Alebo ja pristarý. Milý Santa, mám ťa rád. Billy. Vianoce na farme boli jednoduché. Teta Agnes z mesta však jednoduchá nebola. E-mailo na všetky stoly, la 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 la. Dokonalé. Dokonalé. Teda skoro dokonalé. Sviečky, cukríky, čačky. Niečo tu chýba. A viete vy čo? Dieťa. Tak. Ale my vieme, kde jedno nájdeme však. Po bratovej smrti ste sa vzdali všetkých práv na vášho synovca. Nedá sa s tým vybabrať. Ste môj právnik. Za to babranie vám dobre platím. Až tak dobre nie. Jak mám bez Billyho stráviť čo len jedny Vianoce? Ale ja dostanem, čo chcem. Spomienky bývajú dobré aj zlé. Táto stará hracia skrinka detkovi pripomínala Sáru, jeho dcéru. Dodávala mu silu potrebnú na výchovu malého Billyho. Na druhej strane mu však pripomínala noc, kedy Billy prišiel o hlas. Bude Billy v poriadku, pán doktor? Je mi to ľúto. Možno už nikdy neprehovorí.
Ale našiel by sa niekto, kto s doktorom nesúhlasil. A ten niekto bol detko. Nikdy sa nevzdal. Milý Santa, mám ťa rád. Billy. Okolo polnoci sa Uško vybral splniť úlohu. Tá úloha sa týkala Santovho tajomstva. Že ste o ňom nikdy nepočuli? Nuž to preto, že je tajné. To tajomstvo je, že v tú noc prinesie Santa všetkým zvieratkám veľmi výnimočný darček. To tajomstvo je, že Santa nenosí darčeky len deťom. Prehovorte, zvieratká. Veselé Vianoce. Veselé Vianoce, Santa. Mami, kto je to? Ja som Santa Claus. A ktože si ty, moje malé? Pozrime sa. Ty musíš byť Annabela. Práve včas. Hej, Slim, čo to máš na perách? No, ja som... Zjedol si mi obed však? Ja za to nemôžem. Bývam hladný. Som prasa, ale budem držať dietu, sľubujem. Začnem už dnes. Čo je nové, Uško, priateľ môj? Pýtaš sa toho pravého, že čo je nové. Ja vždy viem, čo je nové. Nové je, že... Taká bola otázka. Ach, stále sa mi nedarí lietať. Lieta sa smerom hore. Neboj sa, Oliver. Čoskoro budeš lietať medzi orlami. Slečna Scarlett, krásna ako vždy. Naozaj? Určite to hovoríš len tak. Veď už nie som najmladšia. Santa, ja som dostala ten najkrajší darček. Je to tak, hviezdička. Kde si sa zatúlalo? A čo to majú tieto krabičky na hlavách? Annabela, to nie sú kravičky, ale čarovné soby. Vedia lietať. Lietať? Lietanie je niečo ako prechádzka po oblohe. Len tak sa viem dostať všade tak rýchlo. Tak, si pekná ako darček. Už musím letieť. Veľa mladíkov na mňa spolieha. Môžete rozprávať, ale pamätajte, je to tajomstvo. Ideme! Veselé Vianoce! Mesiaci december, keď všetko je studené, spomenieme si na piesne minulé. If you believe in the song inside you, you'll find the voice to sing. If you believe in your dreams to guide you, you can do anything. If you can open your heart, then you can start to be completely free.
if you believe in yourself. It's easy to believe in me. Poď dnu, Zlatko. Ale aj ja chcem ísť s nimi. A ja chcem lietať. Nuž, milá moja, to musíš poprosiť Santu. On sa vráti? Áno, na budúci rok. Dobre, tak ja tu počkám. Rok je veľmi dlhá doba, mladá dáma. Radšej by si mala počkať vo vnútri. Teda aspoň podľa mňa. A môžem sa Santu na budúce opýtať, či aj ja budem môcť lietať? Prosím. Možno, Zlatko, ak budeš dobrá. Kikiriki! Dobré ráno, farma! Tu je váš frajer Kohút. Pozdravujem všetky kočky v okolí. Mami, prešiel už rok? Nie, Zlatko, ale 2 prešiel jeden deň. Ach jaj, počkám s tou dietou radšej do zajtra. Hore, letím smerom hore. Toto ráno bolo plné prekvapení. Niektoré boli príjemné a iné menej príjemné. Kto vymyslel, že Vianoce sú v zime, by sa mal dať vyšetriť. Mali by byť radšej v júli, vtedy nesneží a v obchodoch sú výpredaje. Agnes. Rada ťa vidím. Á, William Zlatičko, dajte ťa Agnes pusu. Tak, Zlatko, všetko mi porozprávaj. Zabudla som, že... Tak, ako ti ide škola? Nič to. Porozprávame sa neskôr. Pozri sa, čo ti tvoja tetuška priniesla. Otvor si darčeky, Zlatko. A toto je pre teba, Charles. Veselé Vianoce. Tie bombóny sú z Paríža. To je vo Francúzsku, vieš? Pravdu povediac, tetu Agnes Billy nezaujímal o nič viac ako Billyho tie hlúpe hračky, čo priniesla. Zaujal ho iný darček. A čo to máš? Pozri sa von. Bola to láska na prvé oliznutie. Pozrime sa. Volá sa Annabela. Dobre sa o ňu staraj. S láskou, Santa Claus. Ty si mu dal kravu na Vianoce. To nie ja, to Santa. Ty chceš, aby tomu ten chlapec uveril? Na tom predsa nie je nič zlé. Po tom, čo si prežil. Presne tak. Na tejto farme na ten hrozný požiar nikdy nezabudne. Nie je to tu bezpečné. Najmenej pre nemého chlapca. Ale Agnes... Billy bez rozmýšľania utekal za Annabelou do stodoly. Keď si uvedomil, kde sa ocitol, zmocnil sa ho strach. Na zdravie. Veď som povedala len na zdravie. Tak a je to vonku. Človeče, ona to vyzvonila. Ach jaj, Santa sa bude hnevať. To je prúser, fakt prúser. Kde je William? Je v tej otrasnej búde. Však? Nemala si mu to povedať, to predsa nemôžeš. Ticho, idú sem, tvárte sa, ako by nič, jasné.
Billy, si v poriadku? Takáto výchova. Pred ním nie, Agnes. Dobre. Poďme dovnútra, kým nezačnem pachnúť ako tie špinavé zvieratá. Ja nepáchnem. Fuj. To nie! Nestoj tam len tak! Už idem, Agnes. Si v poriadku, Billy? Postarám sa o tú sliepku raz a navždy. Ja to neprežijem! Ja som to počul. Čo budeme robiť, keď je to... Moment. Počkajte chvíľku. Je pravda, že pred ľuďmi nesmieme hovoriť, ale garantujem vám, že sa nič nedeje, ak to nepokazíme. Billy to nikomu nepovie. Teda, aspoň podľa mňa. No, to je môj názor. Áno, Billy to nikomu nepovie. Však Billy, že to nikomu nepovieš. Anabela, Zlatko, Billy nemôže rozprávať. Budem stručná. Bojím sa o Williama. Veď Billy mu nič nie je, Agnes. Odkedy nás môj brat, nech mu je zem ľahká, a tvoja dcéra opustili, som sa o Williama strachovala. Čo len bude s tým úbohým dieťaťom? Úbohým? Čo nevidíš, aký je šťastný? A vďaka Anabele sa už nebojí ísť do stodoly. Tá krava s tou mašľou. Nič hlúpejšieho som v živote nevidela. Ten chlapec nepotrebuje kravu, ale doktora. Doktor Taylor nevie, čo s tým. Doktor Taylor? Chlapec potrebuje skutočného doktora, a nie nejakého vidieckého liečiteľa prasiat. Určite. Dobre, vieš, že mu dám všetko, čo sa dá za peniaze kúpiť. Prečo teraz, Agnes? Predtým si Billyho nechcela. Už je to inak. Budem dokonalá matka. Williamovi bude so mnou v meste oveľa lepšie. Odpoveď znie nie. Nie. Billyho ti nedám. To sa ešte uvidí. Nevidíme sa naposledy. Mám dobrého právnika. Nechcel som ju vidieť ani prvýkrát a už vôbec nie posledný. Nikdy sa mi nepozdávala. Aspoň podľa mňa. Páči sa ti moja stužka? Mám ju od Santu. Santa mal kravičky, ktoré také mali na hlavách. Volali ich, tuším, soby. Vieš, že soby lietajú? A ja sa to raz naučím. Poprosím Santu, keď k nám znova príde. Bude to moje želanie. Ako sa máš, Billy? Chceš vidieť, čo som dostala na Vianoce? Wow, odkiaľ máš teliatko? Je také zlaté. Chápem. Hráte sa, že je sob, že? Super, máme sámky. Vlastne sa ne. Chceš byť škriatok, Billy? Rozhodla som sa, že škriatok budem ja, takže ty budeš Santa. Nevadí? Emily vždy vedela, čo Billy chce. Niekedy dokonca skôr ako on sám. Na tie Vianoce s jeho novou kamarátkou Anabelou Billy nikdy nezabudne. Hej, počkajte na mňa! Počkajte! Spomalte! Vlastníctvo Holderovcov. Ja som letel. Naozaj? No, myslím, cítil som sa tak. Aha, máme problém. Hej, Bucky. Aha, kto k nám prišiel? Čo to je?
Neviem, ale zničili nám plot. Hej, čo sa to tu deje? Nachytali sme ich na našom pozemku. Chlapci, je to tak? Áno, a zničili nám plot. Mali by sme im dať poriadnu príučku. Čo nepovieš? Pekné tela. No, vezmi si toho psa a padajte! Sme v kaši. Ticho, neobzeraj sa. Zaujímalo by ma, z čoho starý krmi to tela. Mal by som starého Bakera navštíviť a vypýtať si za ten plot odškodné. Zabavila si sa, Zlatko? Mami, Bill je môj najlepší kamarát. Mami, ako to, že Bill je nemý? Nuž, Zlatko, jednej noci u nás vypukol strašný požiar. Ledva sme z toho všetci vyviazli, vrátane Billyho. A odvtedy neprehovoril. Vôbec? Vôbec. Tak ja budem hovoriť za oboch. To je dobrý nápad, ale po dnešnom dni už nebudeme rozprávať. Nemôžeme rozprávať stále? Nuž, Zlatko, nič netrvá večne. Hviezdička, Anabela povedala, že obletí celý svet. No jasné. Nie. Povedala som, že to skúsim. Veď nemáš ani výstroj, krídla a tak. Je mi tej malej krásavice naozaj ľúto. Pravda je taká, že prasatá sú tučné a kravy nelietajú. Nech len sníva. Sny sú veľmi dôležité. To ju prejde, vieš, aj ja som sníval, že raz budem slávny, ako Lesy alebo Lajka. Ako Lajka radšej nie. Ja raz poletím. Okolo Wish I may, wish I might own my favorite star. Let me feel, let me see the world from where you are. Someday soon, Mr. Moon, I will touch your face, flattered by Lady Butterfly, challenge eagles to a chase. Round and round and up and down, no boundaries, no fear. My heart was born to dream, to see the world from way up here. Was born to dream, to see the world from way up here. A tak prešiel ďalší sviatok vianočný. A zvieratkám so sebou vzal aj ich hlas. Hneď ráno, keď sa Anabela zobudila, bežala zistiť, či jej náhodou nenarástli parohy. Ale nie. Tie parohy a lietanie boli len sen. Keďže Anabela už nerozprávala, Billy si tiež nebol istý, či sa mu to neprisnilo. Šerif, Gus, je nejaký problém? Bohužiaľ, Charlie, zdá sa, že áno. Tvoj synovec a jeho nové teliatko spôsobili Holderovcom isté škody. Zničili plot. Gus, to je mi veľmi ľúto. Zaplatím ti to, vieš, že svoje slovo dodržím.
S tým na mňa nechoď, Charlie. Obaja vieme, že nemáš peniaze. Ale Gaz, ja... Preto od teba nechcem peniaze. Namiesto nich si vezmem od teba to tvoje tela. Choďte poň. To predsa nemôžeš. Alebo áno? Obávam sa, že áno. Vlastne ti robím službu, Charlie. Z čoho by si ho krmil, ha? Spravíme to takto. Ak do jedného dňa zoženieš peniaze, postarám sa o to, aby si to tela dostal späť. Ďakujem, ale som na mizine. Poď! Ideme, ty hlúpa krava! Čo len budem robiť, Uško? Pamätáš? Bola to Sárina najmilšia vec. Ako len tú starú skrinku zbožňovala. Dobré ráno, Charlie. Zastavil som sa na kus reči. Ako sa má chlapec? Vieš, že by som ti požičal, starec. Ja viem. Verím ti. Ale už som ten problém vyriešil. Ako to? Zistil som, že nič netrvá večne. A Billy Annabelu naozaj potrebuje. Postaráš sa, prosím, aby som ju dostal späť, keď zoženiem peniaze. Spoľahni sa, Charlie, s radosťou. A tak, detko spravil to, čo musel. Hraciu skrinku predal a získal tak Annabelu späť. Vedel, že dobrí kamaráti sa nemajú odlúčiť. Spring is on the hillside, the sky's an easy blue. It's a perfect time for all those things that we both love to do. Like taking walks and having talks, or staring at the stars, while slowly we discover what we want and who we are. Seasons come and seasons go, and the world keeps rolling round. You got me and I've got you, and that's the sweetest thing we've found. It takes a little time to find a heart you really trust, but it'll take you to forever and make you friends like us. Summer is a daydream, drifting through the trees. Whatever we can dream of is something we can be. Watching early evening fall and counting fireflies, a harvest moon above us as crickets sing their lullabies. Autumn comes and winter's close behind. Winter's close behind. A friend is someone you can turn to when the sun don't shine. Seasons come and seasons go, and the world keeps rolling round. You got me and I've got you, and that's the sweetest thing we found. It takes a little time to find a heart you really trust, but it'll take you to forever and make you friends like us. It'll take you to
Detko mal pravdu. Počas celého roka sa od seba Billy, Annabela a Emily ani len nepohli. Ako to, že sa rozprávaš len s babami? A kravami. Billy, povedz. Prečo ho nenecháte na pokoji? Prečo sa Billyho stále zastávaš? Zabudol som. On je nemý. Závidíte, lebo nemáte kamarátov. Nestaraj sa do toho, Emily. Takéto priateľstvá nepotrebovalo žiadne slova. Oco, pamätáš si tú kravu, čo Billy dostal na Vianoce? Je nebezpečná. Len tak na nás zaútočila. Áno, nic sme nerobili. Žebaky. Do nikoho sme sa nestarali. Žebaky. Zavoláš šerifovi, oco? Moji chlapci neklamú. Gus, nestalo sa to tak, ako ti to opísali. Šofér autobusu všetko videl. Chlapci, bežte do svojej izby. Porozprávame sa neskôr. Ale oco... Bez odvrávania. Čo sa to s tebou deje? Stal sa z teba starý lakomec. Je to vidieť na výchove tých chlapcov. Zamyslel si sa nad tým, odkiaľ Charlie zobral tie peniaze? Ja ti to poviem. Tú hraciu skrínku, čo jeho dcéra tak zbožňovala, predal starožitníkovi. Smutné. V tej skrínke je veľa spomienok. Ešte stále ju má. A ty vieš najlepšie, aké ťažké je stratiť milovaného človeka. Dúfam, že máte dobré správy. Myslím, že som to rozlúskol. Skvelé. Vaše peniaze sú zaslúžené. To dieťa je vaše. Dostanete ho do Vianoc. Nedočkavosť je veľký problém. Keď na niečo čakáte, čas akoby ubiehal pomalšie. No na želania sa oplatí počkať. A nezáleží na tom, ako dlho, ani na tom, aké prekážky treba prekonať. Čo máš zasa za ľubom, Agnes? Prišla som si po Williama a nemám čas na zvyš. Len cez moju mŕtvolu. To žiaľ nebude nutné. Súd vydal Williama do opatery. Čože? Tomu neverím. Všetko máš tu, Charles. Sudca so mnou súhlasil. William tu nie je v bezpečí. Mám ho v opatere, až kým nezačne rozprávať. A to sa tak skoro nestane, však? To je smiešné. Je to jasné ako facka. Ak budeš robiť problémy, zavolám políciu. William, drahý, poď k tete Agnes. Bude sa ti u mňa páčiť. Som bohatá. Tak sa bež pobaliť, William. Agnes, Billy a ja patríme predsa k sebe. Nech je zbalený do pol hodiny. Kúpime ti pekné oblečenie a zapíšeme ťa na súkromnú školu a ešte ťa ostriháme. Moje auto! Moje nádherné auto! Toto je tvoja práca, Charles! Netvár sa, že nie, ty senilný starý cap. To na veci nič nemení. I hneď mi zavolaj odťahovku! Je štedrý deň, Agnes. Nikto nepríde. Spýtam sa, či by niekto nemohol prísť. Zajtra. Zajtra? Tu nič viac nezmôžem. Budú to s Billym naše posledné Vianoce. Len sa neteš, Charles. Zajtra ráno odchádzame. Tak či onak.
Uško si túto noc nechcel nechať ujsť. Anabela predsa na túto noc čakala celý rok. Nehovorte, zvieratka. No tak, spýtaj sa ho. No tak, opýtaj sa, ale slušne. Čo máš na srdci, Anabela? Mamička mi povedala, že ak budem dobrá, môžem si želať niečo výnimočné. A bola som veľmi dobrá. No dobré, a aké máš želanie? Dobre? No, to je veľké želanie. Asi si celkom istá. Celý rok nemyslela na nič iné, Santa. Takže toto je tvoje želanie? Áno, chcem to. Prosím. Dobré ráno, farma! Máme odvoz. O chvíľu odchádzame. Preboha, dávaj na to auto, pozor! Náš čas sa kráti, Billy. No, to je pre teba, Billy. Neboj sa, otvor ho. Nič tu nie je. Detko, ja rozprávam. Billy, ty rozprávaš. Rozprávaš. Tiež som počul. Ja asi odpadnem. Detko, prečo plačeš? To sú slzy šťastia, Billy. Lepší darček si ani nemohol vysloviť. Tak sa rozlúčte a my pôjdeme. Billy s tebou nikam nepôjde, Agnes. Ale áno. Čo na to povieš, Billy? Detka mám veľmi rád. Čo si to povedal? Povedal, že nikam nejde. Ha! Nie je to úžasné, Agnes? Poďuško, prekvapíme Anabelu. Anabela, ja rozprávam. Anabela, povedz niečo. Sú Vianoce. Viem, že môžeš hovoriť. Čo je to s ňou? Je chorá? Anabela je v poriadku. Svoj vianočný hlas venovala tebe. Bude navždy nemá. Ale čo tvoje lietanie? To malo byť tvoje želanie. Nie, Billy. Anabelino prianie bolo, aby ťa počula hovoriť. Ó, Anabela. Gus, čo tu robíš? Nuž ja a moji chlapci vám dlžíme ospravedlnenie. No tak. Je nám to ľúto. Naozaj ľúto. V poslednej dobe sme neboli priateľskí, ale keď som sa dozvedel, že si predal dcérinu hraciu skrinku, hanbil som sa. Myslel som, že by ťa mohla potešiť. Ďakujem ti, Gus. Znamená pre mňa viac, ako si dokážeš predstaviť. Čiapky dole, chlapci, máme tu dámu. Gus Holder, madam. Hádam, neodchádzate. Nuž, Charles ma vlastne presviečal, aby som ostala na večeru. Na večeru? Nepridáte sa? To je od vás veľmi milé, madam. A čo pani Holderová? Aj ona príde? Nuž, žiadna pani Holderová nie je. Naozaj? Krásni chlapci. Ako obvykle teta Agnes dostala, čo chcela. A mali Holderovci to, čo si zaslúžili. Prešlo veľa Vianoc a na farme sa toho zas tak moc nezmenilo. Emily som si vzal za ženu a z Anabely sa stala stará dáma. Ideš, Billy? Hneď prídem, Emily. Vieš, že na štedrý večer som rád so zvieratami. Tváriš sa, ako by tie zvieratá mohli rozprávať, Billy. A ako vieš, že nemôžu? Kiež by si jej to mohla povedať krásavica. Ak stretnem Santu, vieš, čo si zaželám?
keď sme boli malí? Anabela? Bojím sa o Anabelo. Spí ďalej, Emílie. Pôjdem ju skontrolovať. Anabela! Anabela! Tak tu si, Anabela. Všade som ťa hľadal. Nezabudol som, čo si pred rokmi pre Billyho spravila. Nikdy si za to nič nechcela. Niečo tu chýba. Anabela, si pekná ako darček. Pamätáš si na svoj sen? Viem o niekom, kto má pre teba prianie. Vrátil sa mi hlas. Veselé Vianoce, Anabela! Veselé Vianoce, Billy. Si pripravená na let, Anabela? Áno. Tak nás teda ved. Ideme! Pozri sa, Billy. Ja letím. Veselé Vianoce, Anabela. Veselé Vianoce! Áno, je to tak. Na štedrý večer sa plnia všetky želania. Skutočne. Je to noc pre tých, čo veria. Bez ohľadu na vek. V slovenskom znení účinkovali Marián Miezga, Richard Stanke, Vladimír Bartoň, Štefan Koška, Petra Polnišová, Zuzana Kocúriková, Dominika Žiaranová, Patrícia Vilantová, Michal Halon, Francien Baver, Tomáš Halon, Ivan Romančík, Bronislav Kryžan, Peter Krajčovič, Dušan Cinkota, Marek Majeský, František Kovár, Hana Gajdošová, Vladimír Jedľovský. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Dimas. Spolupracovali asistentka réžie Monika Kraupová, produkcia Michaela Komorová, preklad a dialógy Juraj Martinák, réžia slovenského znenia Bohumil Martinák. It's easy to believe in
stay together.